hovorila o bolestiach medzi krčnou chrbticou a lebkou. Čo spôsobuje túto bolesť? Vravela, že niekedy dôjde až k zahmleniu pred očami. Prečo ju tá bolesť súžuje? Čo jej má povedať? Aby už neskláňala hlavu. Pred želaniami ostatných? Pred ostatnými všeobecne. Takže túto bolesť spôsobuje to, že ona skláňa hlavu pred ostatnými. A táto duša je mocná duša. Je to stará duša. Ona to cíti. Veľa videla. Veľa zažila. A musí sa naučiť, že teraz nemá byť opakom toho, čo bola. Má sa rovnať. Nemá byť menej. Rozumie tejto správe teraz. Mohli by ste pre ňu niečo urobiť? Mohli by ste tú bolesť odstrániť, uvoľniť? Pomôcť vieme. Áno. Ale bude vždy, keď toto bude robiť. Keď bude skláňať hlavu, bude vždy tá bolesť prítomná. Dobre, rozumiem. A pre tentokrát, pre tento moment môžete tú bolesť odstrániť? To už sa stalo. Cítila to? Ako to odstraňujete? Čo cítila? Uvoľnenie. Dobre, čiže musí držať hlavu v spriamene, aj obrazne povedané, aby sa tá bolesť už nevrátila. Tak. Ďakujem vám veľmi krásne.